Dobre. Milé dámy, milí páni, všetkých vás veľmi srdečne vítam. Som veľmi rád, že ste prijali naše pozvanie a že ste prišli, aby sme vám mohli predstaviť to, čo máme k dispozícii momentálne na našej stránke, na našom webshope Island of Life. Dneska večer je výnimočný večer práve z toho dôvodu, že tu máme medzi sebou hostia, ktorý momentálne nie je ešte v tejto miestnosti, ale za chvíľu príde. Hostia, skvelého pána doktora, ktorý dnes bude hovoriť o takej špeciálnej téme, ktorá aj pre mňa bude veľmi užitočná, lebo tako je trošku malé. Takže budeme hovoriť o takých veciach, akým spôsobom sa zbaviť nadmerného množstva tukov, nadmerného množstva toho, čo pre nás vôbec nie je dôležité. Dnešný večer sme pripravili takým spôsobom, že ho rozdelíme na dve časti. V prvej časti by môj dobrý priateľ Jozef, každý ho poznáte, takže nemusím ho predstavovať, predstaví trošku našu filozofiu a niektoré produkty, ako vidíte. Naposledy sme sa stretli asi pred rokom alebo pred rokom a pol, a keď sme tu vyložili tieto veci, tak sme tu mali niekoľko produktov. Dneska tu máme oveľa viacej produktov, ale za pár týždňov tu bude toľko produktov, že by sa nezmestilo ani na 2 stoly. Takže rozširujeme sa a o tom vám chceme trošku povedať niekoľko vied. Potom by som vám trošku ukázal webovú stránku, ako sa na nej funguje, čo tam je dobré vedieť alebo ovládať. Lebo sme urobili novú stránku, urobili sme nový affiliate program, urobili sme to všetko tak, aby to bolo pre našich zákazníkov veľmi výhodné. To vám za chvíľu ukážem. Potom si dáme maličkú, kratučkú prestávku, budeme žrebovať produkt a potom príde doktor Bercák a tým pádom vlastne jemu dáme celý priestor dnešného večera, takže my nechceme veľmi veľa hovoriť. A preto by som hneď aj poprosil Jozefa Klimenta, aby sa ujal slova. A potom ja ukážem webovú stránku. Ďakujem. Takže Jozef Kliment. Tak srdečne vás vítam. Som rád, že sme sa po dlhšej dobe takto stretli a že sa môžeme rozprávať trošku o kvalite života a o tom, že ako v najbližších 10-20 rokov budeme žiť, hej, v akej kvalite. A som rád, že sa nám podarilo zorganizovať toto stretnutie a že s nami spolupracuje veľmi významný lekár, o ktorom možno vy mnohí neviete, ale mimochodom je dôležité, keď máme pozadí lekára, ktorý s nami konzultuje mnoho vecí, aby sme my vedeli, či ideme správnym smerom alebo nie. Len taká pikoška, za minulý rok bol zapísaný v Oxfordskom slovníku ako jeden z najvýznamnejších, alebo jedna z najvýznamnejších osobností Československa. Má 3-krát viac textu písané, ako má náš predseda vlády. O sebe. Čiže je to dosť významný človek, ktorý viac pracuje v pozadí, ako sa medializuje a patrí medzi najlepších odborníkov na diabetológiu a obezitu a detskú obezitu a metabolizmus. Takže ešte ho budeme predstavovať. A som rád, že vlastne máme možnosť s týmto človekom dlhodobo spolupracovať, dokonca jeho produkty, ktoré máme na našej stránke, fungujú fantasticky. Akurát máme jednu veľkú myšlienku, aby o nás vedelo čo najviac ľudí, aby ste vyrozumeli tomu, čo my chceme tlmočiť vám a ľuďom širokej verejnosti, aby ste vedeli, že aké veľmi vážne veci máme na našej stránke a čo vlastne chceme vyriešiť. Čiže našim poslaním je naozaj dať ľuďom do rúk veľmi vážne nástroje na to, aby mohli z dlhodobého hľadiska žiť veľmi kvalitný život. Byť pekný, mladý a zdravý. My v pozadí na tom dosť intenzívne pracujeme a tie produkty, ktoré máme v našom portfóliu a budeme mať, nie sú tam náhodne. Snažíme sa vybrať z danej kategórie alebo z daných oblastí tie najkvalitnejšie riešenia a to dávame na stránku. Čiže filozofia nášho obchodu alebo nášho e-shopu je v tom, aby sme ľuďom dali do rúk funkčný systém. To znamená hotový systém, aby nemuseli hľadať riešenia na 10 miestach a niečo z vytrhnutého z kontextu, alebo aby to nebolo vytrhnuté z kontextu, ale aby ten systém bol systém. A preto my na stránke nemáme len produkty, ale máme tam aj akadémiu vzdelávania, kde píšem články, kde budú články a zároveň robíme stále tento systém vzdelávania cez
odborníkov. Náš systém je postavený na tom, aby človek nezačal riešiť zdravie len až vtedy, keď je už pozdne. Minule sme sa zhodli a nebudem tu až tak tvrdo hovoriť s Jankom, že naozaj niektorí ľudia začínajú naše produkty používať, keď už je pozdne. A tento systém nie je o tom, že aby sme liečili chorých ľudí. Tento systém je o tom, náš systém, aby človek neochorel, aby počas celej periódy svojho života žil plnohodnotný, kvalitný život. A na to, aby to mohol dosiahnuť tento cieľ bez chorôb, alebo s minimálnym rizikom chorôb, máme vlastne tento celý náš e-shop. Máme to rozdelené do kategórií. Ak chceme byť zdraví a minimalizovať riziká, a dnes, ak sa pozriete okolo seba, tak vidíte vlastne, v akom zdravotnom stave je spoločnosť. Deti a mnohí aj z nás máme rôzne ťažkosti a ten čas beží, starneme a so starnutím prichádzajú ťažkosti. Takže ten e-shop alebo tá naša ponuka je rozdelená do týchto jednotlivých oblastí, ktoré navzájom súvisia a pokrývame vlastne našimi produktami pomaly všetky tie potrebné alebo všetky tie oblasti, ktoré treba riešiť, či sa nám to páči alebo nie. To znamená, ak chceme byť zdraví, potrebujeme mať na tom pozornosť, tak ako sa staráme o všetko. O auto, o naše koberce, čistíme, robíme prevenciu, aby sa to nepokázilo, je potrebné robiť údržbu vedomú a systematickú nášho organizmu v tom duchu, aby sa nepokazil. Prvú oblasť, ktorú riešime, máme imunitný systém. Čiže nebudem tu prednášať o imunitnom systéme, máme produkt, ktorý je absolútne špička na trhu. Zatiaľ ešte som nenašiel komplexnejší a funkčnejší produkt v tejto oblasti a mnohí z vás to o tom dobre viete. Čiže imunitný systém a produkt 21C Immunity, ktorý máme na našom e-shope, nemá konkurenciu v tejto oblasti, čo sa týka imunitného systému. Pracujeme na tom, aby sme ešte aj túto oblasť vylepšili, takže imunitný systém je základ zdravia. Ak to nefunguje, tak je problém. Problém je v tom, že my máme tieto produkty a nie všetci ho pravidelne používajú, lebo nie všetci porozumeli tomu, že ten imunitný systém môže fungovať, keď dennodenne dodávam tie látky, ktoré sú v tom produkte. Ak to z tohto produktu nedodám, tak to dodajte z niečoho iného, ale dodajte to, lebo imunitný systém je vypnutý. Máme nahrávky, máme prednášky z minulých období o tom, môžem v budúcnosti urobiť aj prednášku špeciálne len o imunitnom systéme, ale dnes sa všade hovorí o tom, choďte napríklad na Modrý koník a pozrite si, čo tam mamičky píšu, každý druhý príspevok imunita, imunita, imunita. A nevedia si rady. Druhá oblasť, ktorú my tu riešime, alebo sme zaradili, je odkyslenie alebo alkalizácia. Neviem, či ste si všimli, že na našom e-shope máme top alkalický komplexný program. Nie náhodou sme ho zaradili, lebo onoho času sme prišli postupne na to, že druhý kľúčový problém nášho zdravia alebo problémov zdravia je prekyslený organizmus. Čiže ak sa chceme vyhnúť vážnym zdravotným problémom a dneska si všímate okolo seba ľudia nad 50 rokov na bežiacom páse majú rakovinu. Poznáme mnohých ľudí z nášho blízkeho okolia, ktorí tento problém majú a nikdy neviete, kedy vlastne vo vašej blízkosti takýto problém vznikne. Čiže aby mohla rakovina vzniknúť, musí byť nefunkčný imunitný systém a musí byť pH prekyslené. Alebo organizmus nemá ideálne pH. To sú dve podmienky, aby mohla rakovina vzniknúť a potom parazity a plesne. Aj toto budeme riešiť v našom e-shope. To znamená, dneska máte množstvo firiem, ktoré predávajú len jeden produkt, alebo dva produkty, ale neriešia systém. Hej. My nie sme multilevel marketingová firma, ktorá vlastne ide týmto smerom. My sme program, ktorý chce ľuďom priniesť komplexné riešenie starostlivosti o zdravie celej rodiny. Máme to aj v našom logu. Tretí dôležitý program, ktorý potrebujeme riešiť, je super potraviny alebo kvalitná výživa. Čiže potrebujeme do organizmu dodávať permanentne také látky, bez ktorých organizmus z dlhodobého hľadiska nemôže optimálne fungovať. To sa prelína aj s alkalickým programom, lebo tam sú aj omega-3 nenasýtené mastné kyseliny. Máme tam ďalšie a ďalšie produkty. Ak ste si všimli, že tam máme napríklad takýto produkt ako Noni Plus alebo Mangostín, ktoré mnohé firmy predávajú vo veľkom štýle, ne jeden produkt. A máme tam Goji, ktoré
mnohí poznáte ako super potravina. Ďalšiu dôležitú oblasť, ktorú spomeniem len teraz jednou vetou, je mať pod kontrolou tuky. A ja sa s tým dlhší čas zaoberám, dosť intenzívne a vidím tie obrovské rozdiely u ľudí, ktorí tie tuky mali a keď sa ich zbavili, čo sa stalo v ich živote. Jedna z kľúčových vecí je mať pod kontrolou tuky. Nadbytočné tuky a viscerálne tuky je katastrofa. Čiže tretí problém, prečo vznikajú zápaly a vážne ochorenia a rakovina, je nadbytočný tuk. To nebudem teraz hovoriť, lebo to bude dnešná téma. Máme už produkty, ktoré vlastne o tomto hovoria, tieto 3 produkty, napríklad tento vychytávač, tento spaľovač tuku nadbytočného, alebo vychytávač tukov, alebo spomaľovač chuti do jedla. O tom bude hovoriť pán doktor dneska. Tieto produkty už máme zaradené a preto robíme aj dnešné stretnutie, aby sme urobili nahrávku, aby sme urobili informáciu, ktorá by sa mohla medzi ľudí dostať, aby ľudia rozumeli týmto veciam, lebo ide o dosť vážne veci, hej? Ktoré buď človek vie, alebo nevie. Tie zákony fungujú, či sa nám páči, alebo nie. Tak ako vo všetkých iných oblastiach života, aj v oblasti zdravia fungujú nekompromisné zákony. A poslednú oblasť, ktorú my riešime, je pohybový systém. Čiže imunitný systém, mať pod kontrolou prekyslenie alebo pH v tele, mať pod kontrolou tuky, dodať telu kvalitné zdroje živín. A ďalšia oblasť, ktorú potrebujeme špeciálne riešiť, je pohybový systém alebo pohybový aparát. Ten sa skladá z 2 oblastí. Výživa kĺbov a výživa kosti. Môžem jasne prehlásiť, že dnes nepoznám človeka pomaly, či to je športovec alebo nešportovec, ktorý povie, že ja nemám problémy s kolenom, s kĺbom, s krížami, s platničkou alebo s pohybovým aparátom. Poznáte takých ľudí, ktorí tieto problémy nemajú? Možno dieťa, ktoré sa zdravé narodí, ešte ohybné ako taká guma, ale čo sa stane z toho dieťaťa za 20-30 rokov? Prečo ho sekne do krížov? Prečo ho bolia kĺby? Prečo sa sťažuje na bolesti chrbtice a tak ďalej? No lebo niečo sa tam udialo. A ja chcem dnes vyzdvihnúť 2 produkty, ktoré v tejto oblasti už máme k dispozícii. V máji sme dali na trh jeden fantastický produkt. Fakt poviem vám, že tá kombinácia tých zložiek, my sme na tom robili skoro rok, aby sme tento produkt dali na trh a dali k dispozícii. Tí, ktorí ho používajú, dobre viete, o čom rozprávam. Máme fantastické recenzie, môžete si to prečítať na našom e-shope, ľudia, čo píšu o výsledkoch tohto produktu na výživu, kompletná výživa kĺbov a kosti. O čo sa tu jedná? Je to tam aj napísané, že po 20-ke sa stráca kolagén z nášho organizmu. To dneska nikto nespochybňuje, to všetci vieme. Lebo keby sa nestrácal, tak nemáme problémy s bedrovým kĺbom alebo s platničkami. Kolagén sa stráca po 20-ke z toho dôvodu, že bunky, ktoré produkujú kolagén, už neprodukujú toľko kolagénu, ako je potrebné. Čiže kolagén to sú proteíny, ktoré sa strácajú a oni by sa mali jedna k jednej doplňať. Bohužiaľ, v tele je to tak zariadené, že po 20-ke sa to začína menej a menej doplňať, alebo menej a menej produkovať. Po 35-ke až 40-ke sa produkuje polovica a po 40-ke až 50-ke skoro vôbec. Čiže vlastne my, čo máme nad 40 rokov a viac, musíme rátať s tým, že žijeme z rezervy. To znamená, že my žijeme z toho, čo nám zostalo, a bohužiaľ to sa stráca. Pozrite sa na človeka, ktorý má 70 rokov, treba ho zmerať, a neviem koľko meral predtým, ale priemerne 10 cm človek sa zmenší za svoj vek. Prečo? Lebo tie kolagénové zložky, ako sú platničky, kolagénové šľachy, alebo klb, ktorý máme, hej, ten má svoju chrupávku z kolagénu. Medzi tým je špeciálna tekutina, ktorá sa volá glukozamín, medzi tým je ešte aj kyselina hyaluronová, ktorá zabezpečuje vlhkosť, tá sa stráca permanentne. Prečo si ženy pichajú kyselinu hyaluronovú do pleti? No, aby mali peknú pleť. A čo ostatné časti tela? Kĺby, šľachy, platničky, chrbtica, tá nepotrebuje namazať. Čiže podstatná vec je tá, že toto sa stráca v týchto častiach tela, platnička sa zmenšuje, je väčšia vôľa, to máte ako na aute, hej, máte vydratý klb, hej, alebo rameno, tak treba vymeniť za nové, nie? Lebo
auto bude mať takúto geometriu. A to isté sa deje s našim telom. Či jednoznačne kolagén sa stráca a následky sú tie, že sa zmenšuje platnička, potom sa vysúva platnička, nie sme pružní a potom vznikajú problémy, nemusím ich rozoberať, akého typu, až na operácie, až to dojde k operáciám platničiek alebo medzistavcových platničiek v rôznych častiach tela. Druhý problém sú kolená, bedrové kĺby, ramenné kĺby a tak ďalej. A teraz, čo s tým? Čím sme starší, tým viac kolagénu musíme dodávať. Čiže ten kolagén musíme odniekiaľ dodať, ak chceme, aby nám to fungovalo. Ak si niekto myslí, že kolagén nepotrebuje, alebo nepotrebuje riešiť tento problém, tak má bohužiaľ smolu. Kolagén potrebujeme dodávať do nášho tela každý deň v určitom množstve. Napríklad človek, ktorý má do 30 rokov, by mal dodať zvonku, lebo kolagén sa, ako som povedal, už netvorí v takom množstve, ako je potrebné. 3 gramy priemerne denne by mal dodať takého kolagénu, z ktorý sa aj zabuduje. Nie je jedno, ako to je urobené. Čiže ide o to, v akej kombinácii, alebo v akej zostave sú tie jednotlivé zložky urobené, aby sa to zabudovalo. Že tento produkt obsahuje všetky potrebné zložky, ktoré sú na to, aby ten pohybový aparát sa doplnil a doplňal, aby sme ho udržiavali vo veľmi dobrej kondícii. No a keď sme starší, tak napríklad do tých 40 rokov potrebujeme 5 až 8 gramov kolagénu denne dodať zvonku. A potom ešte viac. To znamená, že toto je systémová fyziologická vec, ktorú potrebujeme riešiť dennodenne. Preto sme zaradili tento produkt už v máji na trh, alebo do ponuky. Tí, ktorí tomu porozumeli, tak sa tešia, že aký je kvalitný, že aké sú výsledky. Ja osobne môžem povedať, že ja som ho ešte minulý rok v auguste začal testovať a testujem ho dodnes a neviem si predstaviť, že by som nedodával tieto veci do seba. Veľa športujem a môžem povedať, že problémy s chrbticou sa radikálne zlepšili, sedíte v aute, sedíte pri počítači a tak ďalej. Takže buď tento náš produkt, alebo akýkoľvek produkt, neviem si predstaviť, že by sme toto do seba nedávali, ak nám záleží na pohybovom aparáte. Druhý produkt, ktorý sme práve dneska degustovali a ktorý máme tam pripravený ešte na degustáciu, aby sme to potom dopili, je kolagén tekutý, pretože dnes ide o to, že potrebujeme omladiť organizmus nielen znútra, ale aj zvonku. A preto tento produkt, alebo tento kolagén tekutý sa nazýva ako kolagén na krásu. Takže je veľmi dôležité porozumieť, že aká forma kolagénu je. Čiže ak je tekutý kolagén, ten sa lepšie vstrebáva do nášho tela. A vieme o tom, že ten produkt naozaj pomáha omladiť telo. Čiže ďalšia dôležitá vec, ak chceme chudnúť, veľa ľudí má nadváhu, chce chudnúť, čo sa deje? Zmenšuje sa objem, ale pokožka ovísa. Súčasne s tým, keď niekto chce chudnúť a rozumie tomu, potrebuje spevňovať pokožku kolagénom, aby nemal ovisnutú pokožku, aby nemal strie a nemal tieto ďalšie problémy. Takže mali ste možnosť pred chvíľkou konzumovať alebo okoštovať tekutý kolagén na krásu. Je to naša novinka, ktorá vlastne od dnešného dňa je na e-shope, teda od včera večera je na našom e-shope. Je to fakt unikátna vec, na trhu takéto niečo nevidím v tejto forme, hej. Sú rôzne kolagény, rôzne produkty, ale takáto forma, kde to je vo forme citrusovej a hlavne si pozrite množstvo 3 gramy v jednej dávke. 3 gramy to je vlastne dávka pre človeka do tých 30-35 rokov, denná dávka len tohto kolagénu. Samozrejme v kombinácii s týmto kolagénom je to veľmi potrebné, lebo tento kolagén obsahuje ďalšie a ďalšie súčasti, ktoré spôsobujú ten synergický efekt. Takže toto je prierez nášho e-shopu, aby ste rozumeli, prečo my vlastne máme tento program, že tie produkty tam nie sú náhodou, že tie produkty sú tam účelové a nie je to len tak, že dajme niečo, aby sme zarobili peniaze, alebo aby sme predali niečo, ale naozaj, aby sme priniesli ten želaný efekt pre ľudí. Dôležitá vec je, aby ste aj vy, keď sa na to pozriete, aby ste si naštudovali tie popisy, ktoré sú tam, lebo tých informácií je tam naozaj dosť o tých produktoch. A niekedy pol hodinka, hodinka v živote stačí na to, aby človek sa zastavil a povedal, tak, mal by som niečo so sebou robiť. Tu mám hotový systém, nemusíte chodiť hoci kde po internete a tam kúpiť niečo, hen tam kúpiť niečo, tu máte všetko.
A čo ešte nie je, tak bude. A to, čo bude, by som vám chcel ešte prezentovať veľmi rýchlo, že máme veľmi zaujímavé veci, na ktorých pracujeme v pozadí. Možno si mnohí pamätáte na nejaký produkt v jednej firme, ktorý sa špecializoval na výživu kosti a osteoporózu. Toto je jeden veľmi vážny problém u ľudí, hlavne ženy po menopauze, počas menopauzy, sú veľmi vážne ohrozené stratou vápnika z kosti. A nielen ženy, tí, čo pijú alkohol, fajčia, nezdravo sa stravujeme, vápnik sa stráca tak ako kolagén. Buď ho dodávame v ostrevateľnej forme v optimálnom množstve, alebo ho nedodávame. To znamená, pripravujeme jeden produkt, ktorý vlastne ide v línii Joint Forte, bude Bone Forte. Bude formula na výživu kosti. Takže teším sa na tento produkt, lebo s tým produktom budú veľmi zaujímavé zmeny v zdraví a tá formula, alebo to zloženie už z minulých období sme mali vyskúšané. Bohužiaľ, tá formula bola onoho času len krátky čas na trhu a teraz máme možnosť vylepšiť ešte tento produkt a dať ho k dispozícii. Máme ďalšie zaujímavé veci, napríklad my sme začali propagovať onoho času aj alkalizáciu, alebo aby ľudia sa vedome odkysľovali, aby mali pod kontrolou pH. A kľúčová zložka tohto programu je vlastne alkalická výživá strava, ale kľúčová zložka je aj vodík. Neviem, či ste o vodíku počuli. Takže vám ukážem len prototyp produktu, ktorý bude za nejaký čas aj u nás molekulárny vodík. Takto to vypadá nejako. Nebudem vám to zatiaľ ukazovať, len aby ste vedeli, že molekulárny vodík, o ktorom mnohí počuli, onoho času budeme mať tu za veľmi dobrých podmienok. Mnohí napríklad poznajú takú vec ako chytosan. Počuli ste o chytosane? Veľmi známa vec. Samozrejme otázka je, v akom množstve, v akej kombinácii a za akú cenu. Možno doktor o tom povie, lebo toto je vec, ktorá je jeho špecialita, detoxikácia a likvidovanie škodlivých tukov. Takže my máme už teraz v dispozícii tento produkt, ktorý je veľmi účinný v porovnaní s inými produktami na trhu a za vynikajúcu cenu. Chcel by som ešte upozorniť, že máme v ponuke, alebo boli sme oslovení, aby sme dali na trh jeden veľmi zaujímavý, nenápadný produkt, napríklad na hemeroidy. Poznáte ľudí, čo majú problémy s hemeroidmi? Takže aj to by sme chceli zaradiť v budúcnosti. Poznáte kávu, ktorá obsahuje reishi? To je známa vec, nie? Máme produkt, ktorý obsahuje najväčšiu koncentráciu reishi na trhu. A za veľmi dobrú cenu. Tá káva je vynikajúca. Ja nepijem kávu, dobre viete, ale som za zdravú kávu. Janko už degustoval túto kávu, takže ak chcete takúto kávu používať, tak ju budeme mať v ponuke, dobre? Len jedna vec, 6,7% obsahu reishi. Počuli ste o takej koncentrácii? Ja nie. Dobre? Takže fakt kvalitná káva a veľmi zdravá káva. My dobre vieme, že trh už pomaly 20 rokov je známy, že píte kávu, lebo obsahuje reishi. Dobre? Samozrejme, že málo kto sa pozerá na tie detaily, ktoré sú pozadí. A ešte máme jednu zaujímavú vec, ktorú mne sa veľmi páči, a to je omega-3 mastné kyseliny. My ich tu síce máme, omega-3 6, to je super kvalita mimochodom. Omega-3, ktorú tu máme v tom alkalickom programe, ktorá obsahuje zinok. Prečo obsahuje zinok? Lebo zinok je antioxidant a omega-3 6 oxidujú veľmi rýchlo. Čiže nie je jedno, že aký omega-3 a s akým zložením a kofaktormi je to urobené. Samozrejme, že máme aj omega-3 6 9. To všetko sú rastlinné, veľmi kvalitné omega-3. Ale omega-3 v tekutom stave to som ešte nevidel. Čiže máme takú ponuku, že to je taký prášok, fantasticky to chutí, to si nasypete do pohára, 2 deci vody, máte perfektný smoothie nápoj, neuveriteľne to chutí a cítite tam také masné, ale toto vám chutí, to by ste pili do nekonečna. A normálne denná dávka omega-3 tu máte v jednom takomto sáčku. Takže aj
Aj takéto by sme chceli mať v našej ponuke a množstvo ďalších vecí, ktoré v budúcnosti v oblasti zdravia budeme mať. No a ďalšia oblasť, ktorú by som chcel ešte spomenúť naposledy, a to je významná oblasť, a to je oblasť krásy, zdravej krásy. Preto to máme aj v našom e-shope Zdravá krása. Raz sme tu organizovali jednu prezentáciu s akademičkou, maďarskou akademičkou vied, Violou Ďovaj, ktorá je veľmi uznávaná odborníčka na biokozmetiku. Máte možnosť si to video, ktoré sme tu nahrali, pozrieť je na našej stránke a pri každom produkte je sú tam 3 videá pri produktoch a hlavné video je na tom programe Royal Green. Poznáte doktora Skina bývalého alebo regeneračný sprej zo skalnej ruže? Fantastický produkt. Ja môžem tu povedať po skúsenosti a tí, čo to testovali a používajú, čo sa týka ošetrenia pleti, na trhu nepoznám kvalitnejší produkt a čistý bez chemikálií. Čiže celá táto naša rada Royal Green, ak si pozrete jej filozofiu, základná otázka je to, že čo neobsahuje. A keď si prečítate, čo neobsahuje, tak prídete na to, že prečo dnes propagujeme čistú kozmetiku bez škodlivých látok. A tí, čo ju používajú dlhodobo, a hlavne ten sprej, ja mám referencie od mnohých zákazníček, ktoré striekajú len sprej, majú krásnu pokožku, lebo ten sprej regeneruje, nepotrebujete žiadne parabénové alebo ropné tonika alebo pleťové vody, fakt nepotrebujeme, lebo tie neurobia tú regeneráciu ako tento špeciálny sprej z tých byliniek a hlavne zo skalnej rúže. Ale to nejde len o tento sprej, ide o celý ten program, či to je nočný krém, denný krém a zubná pasta a napríklad sprchový šampón, čo máme doteraz. To sú vynikajúce veci, mnoho ľudí to podceňuje. Ja som nedávno na Facebooku písal jeden článok, 10 najvážnejších príčin rakoviny, a medzi 10 boli 4 príčiny oblasti, ktoré sa týkali kozmetiky. A hlavne detská kozmetika obsahuje obrovské množstvo škodlivín, odmasťovačov. To všetko je na tom videu nahraté. To znamená, že máme to za vynikajúce ceny a čo sa týka kvality, to fakt top kvalita. Akurát treba prijať ten fakt, že to nevonia, že to je nejaké iné ako ostatné produkty. A treba sa pozrieť na kvalitu a na zloženie. No a chcem vám oznámiť, že máme pripravených ďalších 6 nových produktov v tejto rade Royal Green. Ešte ich tu nemáme, ale už sa v pozadí balia. A to sú veľmi zaujímavé produkty, lebo mnohí sa nám pýtali, kedy bude šampón na vlasy. Tak bude šampón na vlasy v tejto kvalite. Kedy bude detský šampón, alebo niečo na umývanie detí, aby deti neboli umývané v ropných produktoch alebo fakt v tých lacných produktoch, ktoré sa dajú dneska kúpiť za 2-3 eurá, možno 4 eurá, ale naozaj prinášajú dosť vážne problémy zdravotné. Takže detský šampón alebo produkt do kúpeľa. Hej. Potom budeme mať špeciálny gel na vlasy, špeciálnu penu alebo gel na holenie pre pánov, alebo aj pre dámy, lebo dneska sa rovnako holíme všetci, hej? A záleží kde. No, všade. Všade. Takže nie je jedno, že aké prípravky dennodenne dávame na seba, lebo dobre viete, že tie škodlivé látky od hliníka cez konzervanty, cez parabény a cez ropné minerálne oleje, to všetko cez pory ide do pokožky, cez lymfatický systém a nechcem hovoriť ďalšie nepríjemnosti. No a možno niektorí si pamätáte, ja si tiež pamätám na jeden fantastický produkt a to je masážny gel, ktorý je z kapsaicínu, ktorý je vynikajúci. Takže takáto nová zostava týchto produktov príde v priebehu 2 týždňov asi do našej ponuky. No a môžete sa tešiť, budeme mať aj vianočné balíčky poskladané z takýchto produktov. Podstatná vec je tá, aby ste tieto produkty naozaj používali. Ja viem, že nemáte čas a idete do obchodu, hodíte do košíka, čo vidíte, ale skúste si to plánovať, lebo toto nie je chlieb, že každý deň to potrebujete kupovať. Trošku majte na tom pozornosť
A hlavne v rámci nášho programu, o ktorom teraz ešte chvíľku povieme pár viet, skúste informovať vašich známych o tom, že existujeme, že tu máme vynikajúce veci a že budeme mať veľmi dobré veci a za to vy budete mať veľmi zaujímavé výhody. Takže o týchto veciach by som ešte poprosil Janka, aby povedal, ako vlastne fungujú tie programy zľavové a výhody pre zákazníkov. Super, takže ďakujem pekne Jozefovi za špeciálne predvedenú prednášku a ako vidíte, fakt špecialista na všetky produkty naše. Najlepšie sa vyzná v našom webshope on, takže hociaké problémy, ak máte, alebo hociaké otázky, on je vždy k dispozícii. Samozrejme, to, čo je podstatné, naša filozofia je to dať na trh tie najlepšie produkty, tak aj vyberáme vlastne z trhu a samozrejme dať našim zákazníkom tie najlepšie zľavy. Samozrejme, keď idete na hociaký webshop, tak vidíte tam rôzne zľavy, vidíte tam 10-20%, maximálne 30% a našim záujmom a cieľom je, aby každý z vás nakupoval až o 40-50% lacnejšie a to je možné. Ako vidíte aj tu na našom baneri, odmení vás za vaše nákupy aj odporúčania. Znamená, že ak ste už videli náš webshop a ak ste si ho prezreli dokonale, tak ste mohli vidieť, že pri každom jednom produkte sú tzv. Body. Sú dva typy bodov, sú like body a sú VIP body, to znamená, že máte možnosť dostať určitý počet bodov za váš nákup, za každý jeden produkt. Čo to pre vás znamená ako zákazníka? Vy ako zákazník si kúpite napríklad toto Immunity a toto Immunity má určitú bodovú hodnotu. Ak sa mi zapne tento, tak budeme vidieť, OK, super. Takže keď sa pozrieme a pôjdeme na všetky produkty napríklad, hneď prvé je Immunity, tak tu vidíte hneď 17 bodov dostanete za Immunity, ak ste live člen, čo to znamená, že máte tento produkt o euro 70 lacnejšie. Okamžite, lebo 28,90 minus 1,70 je 27,20. Tieto body sa vám pripočítajú do systému a pri ďalšom nákupe sa vám tieto body zúžitkujú. Ak sa stanete VIP členom, čo to znamená, že ak urobíte celkovú objednávku kumulatívnu v hodnote 1500 eur, to je jedno kedy, tak sa stanete VIP členom a tým pádom máte už 2,40 zľavy z tohto produktu. To znamená, ak tento produkt stojí 28,90, vy ho kupujete len za 26,50, lebo sa vám to pri ďalšom nákupe vráti. To znamená, že vám dávame s vašim nákupom minimálne 10%. Ďalšie zľavy sú vtedy, keď vy pôjdete na stránku, ja si sem sadnem, aby sa mi to lepšie pracovalo. A ďalšia možnosť je získávať body z odporúčaní. Keď si kliknete na odporúčanie, tak môžete vidieť, že je tu určitý text a cez tento text, ak sa prebijete, keď ste registrovaní, tak máte možnosť poslať text vašim priateľom. Čo to bude znamenať pre vás, čo to bude znamenať pre nich. No pre nich to bude znamenať toľko. Katka, môžem sa prihlásiť na tvoje? Jasne. Aby som ukázal reálnu osobu. Katka, prihlásime sa. Keď sme sa prihlásili, tak vidíme tu okamžite, koľko máme bodov. Tu vidíte, že Katka má 290 bodov nazbieraných doteraz a má ich možnosť využiť pri každom jej nákupe až do výšky 40%. Znamená, že ak si kúpi produkt za 100 eur, tak má možnosť sľavniť, keby mala 400 bodov, o 40 eur, lebo 10 bodov je 1 euro. Takže prakticky takýmto spôsobom máte možnosť zbierať body a zľavňovať si vaše produkty. No a prečo by ste si nemohli kupovať o 40% lacnejšie, keď za to nič nedáte? Jednoducho máte možnosť odporučiť, teraz pôjdem do odporúčiť a už tu máme text, ktorý sa vám objaví a vy, keď odporúčite novú osobu, tak tá nová osoba dostane tento text, ktorá je hovorí toľko, že ak sa registruje, ešte nič neurobila, ak sa registruje, dostane hneď 80 bodov pripísaných na svoj vlastný účet. 80 bodov je 8 eur. A pri jej objednávke vlastne môže tých 8 eur použiť, to znamená okamžite dostáva zľavu. A tieto zľavy preferujeme od 40 eur, toto znamená, že ak si niekto kúpi za 40 eur produkty a má 8 eur zľavy, tak sme dotyčnej osobe dali okamžite 20% zľavu. To je pre tú osobu veľmi výhodné, že? A vy dostanete
30 bodov, to znamená pre vás, vlastne sú to 3 eurá. Teraz rozmýšľame nad tým, že ten pomer trošku upravíme, že tomu, ktorý odporúči, dáme trošku viacej, ten, kto sa prihlási, dáme trošku menej. Ja tým pádom hádam, to bude aj spravodlivejšie a v budúcnosti to urobíme. Takže to je druhá možnosť zbierania bodov. Čo s tými bodmi môžete urobiť, pri každom ďalšom nákupe ich môžete využiť. Máme tu zľavový program, ak ste sa niekedy pozreli, ak nie, tak len v rýchlosti prebehnem. Táto tabuľka prakticky ukazuje toľko, že ak vy kúpite nejaký väčší objem, ako je 80 eur napríklad, táto tabuľka ukazuje, že od 80 eur máte okrem tých bodov, ktoré získate za produkty, ešte ďalšie body. Konkrétne, ak ste life člen, tak máte za 80 eurový nákup plus 18 bodov. Ak kúpite na 200 eur, máte plus 60 bodov. Ak ste VIP člen, tak máte za 80 eurový nákup 25 bodov, za 200 eurový dokonca 100 bodov. A takýmto spôsobom máte možnosť kumulovať len z vlastných nákupov. To sú stále vaše vlastné nákupy. Nikomu ste nič neukázali, a to je ako perpetuum mobile. Kupujete si produkty, dostávate body. Kupujete si produkty, zase dostávate zľavy a okamžite už aj z tých nákupov dostávate ďalšie body, ktoré máte možnosť využiť pri ďalších vašich nákupoch. Takýmto spôsobom si máte možnosť ja si myslím, že už aj tak nedrahé produkty ešte zlacniť. Napokon, keď dostanete na Immunity, ktoré stojí 28, 90, 40% zľavu, tak ju kúpite za 18 eur. A za 18 eur to nekúpite nikde. Koči stojí 25, a keď dostanete na koči 40% zľavu, tak budete mať za 15 eur. Úplne skvelé koči. Hoci ktorý produkt by som mohol menovať, prakticky je to globál. Ďalšia vec, máte možnosť za odporúčených partnerov dostávať body. To znamená, že vy sa o to ani nemusíte prakticky starať. Ak vy porozumiete len toľko, že vy odporúčite čo najväčšiemu množstvu ľudí túto možnosť alebo túto stránku, tak z ich nákupov sa vám budú kumulovať body. On si kúpi čajak za 80 eur, vy dostanete 20 bodov. Ďalší z vašich si kúpi za 100 eur, vy dostanete 30 bodov. Ani nezbadáte a budete mať na vašej stránke 200, 300, 400 bodov, ktoré budete mať možnosť pri ďalších nákupoch použiť na vaše zľavy. Celý systém sme nastavili tak, že budete dostávať provízie alebo body z prvej vašej línie, tých ľudí, ktorých ste odporúčili, a potom z tých ľudí, ktorých odporúčili vaši ľudia. A nešli sme ďalej, lebo tu nechceme robiť žiadny network marketing. Prakticky je to affiliate program, je to program pre nakupujúcich, pre našich partnerov, ktorí chcú dobré produkty za výhodné ceny. To je celá naša filozofia. Prihlásim sa ešte raz. Alebo prihlásim takto. Dobre, tu je Katka. Katka tu vidí body. Ako vidíte, tu vidíte vaše body, ktoré tam budete mať. A kliknete na body, tak sa vám otvorí tá stránka, kde vám to ukazuje, že odkiaľ máte tie body. Kto vám tie body priniesol. Či je to z vašich vlastných nákupov, či to priniesli vaši ľudia, ktorých ste vy registrovali. A tu stále vidíte, že tu vlastne táto nakúpila a Katka dostala 20 bodov za to. Tu dostala 32, tu dostala 20, tu dostala 30, 30, 40, 20 a tak ďalej. Krásne sa kumulujú body. Ona o tom ani nevie, len otvorí stránku a naraz má o 100 bodov viacej alebo o 200 bodov viacej. A toto môže zúžitkovať pri ďalších nákupoch. Potom tu máte možnosť sledovať vašu skupinu. Tu je moja skupina. Keď otvoríte moju skupinu, tak vidíte vašich osobne registrovaných v prvej kolónke a v druhej kolónke tých ľudí, ktorí registrovali vaši osobne registrovaní. V ďalších kolónkach vidíte, kedy boli registrovaní, v ďalšej kolónke vidíte, koľko mali nákupov a v ďalšej kolónke vidíte, koľko majú bodov. To znamená, že ako sa vy môžete dostať k bodom. Vy sa pozriete, že napríklad, poviem príklad, Anka Medňanská má 260 bodov, Katka jej zavolá, máš 260 bodov, či ich nechceš použiť. Ona keď ich použije, tak ona uplatní nejaký nákup, má zľavy, ale automaticky Katka bude mať body z toho. A bude mať aj ona body a bude mať aj Katka body z toho. A bude mať body aj tá pred ňou. Čiže vlastne traja ľudia budú s mať body. Len
keď sa človek trošku s tým zaoberá a vie, ako to funguje, tak tu si krásne môžete kontrolovať, dokoľko má bodov a dajú sa tí ľudia motivovať na nákup práve z toho dôvodu, aby ste vy mali viacej bodov, aby ste my mohli ešte lacnejšie nakupovať. Čiže ten systém je veľmi, veľmi jednoduchý, nechceli sme ho komplikovať a prakticky je vytvorený len na to, aby ste tie body čo najväčšej miere používali, využívali, aby ste všetky produkty, ktoré máme k dispozícii a ktoré ďalej pripravujeme, mali za tie najväčšie zľavy. Toto je náš cieľ, toto je náš účel, samozrejme takýmto spôsobom každý pochodí dobre. Aj my, aj vy, aj naši zákazníci, aj ostatní ľudia a prakticky to je taký spoločný cieľ, to je taká spoločná hra. My sa snažíme o to, aby sme mali čo najkvalitnejší program a programy, najkvalitnejšie produkty, aby sme vlastne všetky tie oblasti, o ktorých Jozef Kliment hovoril, vlastne obsiahli takými skvelými produktami, ktoré my môžeme povedať, že sú na trhu bezkonkurenčné. Takže zhruba tomu rozumiete? Hej. Takže skúste sa na to pozrieť, tí, ktorí ste ešte nemali možnosť sa cez túto stránku prehrísť, prezrite si ju, pozrite sa na to, ako to funguje, využívajte to, ukážte to vašim priateľom, nikomu to neublíži, ja si myslím, len naopak, najviac toho slúži každému. Takže ja ďakujem za pozornosť, ja som chcel len veľmi krátko ohľadne toho, aby ste mali predstavu, ako tá stránka funguje. Ona skutočne funguje. A teraz by som ešte pred prestávkou pristúpil k tej veľmi milej povinnosti. Niekoho musíme z vás vyžrebovať, lebo niekomu musíme z vás odovzdať produkt. Nemusíme, chceme. Chceme? Všetky. Musíme, lebo sme sa rozhodli. A keďže sme sa už rozhodli, tak tým pádom musíme. No, tak tu sú lístky už hodené v tejto bráničke. A toto je náš najnovší produkt, ako Jozef spomenul, od včera večera je na našej webovej stránke.